Problém s parkovacími plochami na sídlisku Šípok riešia jeho obyvatelia už niekoľko rokov. Hoci je miest málo, na niektorých z nich vodiči odstavovali aj dodávky či nákladné autá. Občanom sa nepáčilo, že tieto nákladné motorové vozidla zaberali hlavne cez víkend veľa parkovacích miest, ktoré inak by mali slúžiť širokej verejnosti. To znamená, osobné motorové vozidla museli parkovať niekde inde. Z májového stretnutia občanov s primátorom Jozefom Božikom vyplynula požiadavka na zmenu dopravného značenia na Horskej ulici. Od júla tohto roku platí nové trvalé dopravné značenia ulici Horská, ktoré teda rieši parkovanie dodakových vozidiel alebo nákladných vozidiel s celkovou dĺžkou väčšou ako 5,3 metra. Po osadení značiek začali ich dodržiavanie kontrolovať aj príslušníci meskej polície. Mestská polícia posledný júlový týždeň upozorňovala vodičov, na porušovanie tohto dopravného značenia. Po týždni mestská policia začala so sankcionovaním. Upozornenie týkajúce sa zákazu parkovania aut nad 5,3 metra dostalo 23 vodičov. Je potešujúce, že, že vodiči týchto vozidiel rešpektovali našu výzvu a v súčasnej dobe stav je taký, že za... To posledné obdobie, posledné dni nebol zaznamenaný ani jedno vozidlo, ktoré by na ulici Horskej parkovalo. Vodiči si dodávky a nákladné auta môžu zaparkovať na odstavnom parkovisku za výškovou budovou pri bývalých závodoch, kde nebudú zaberať miesta určené pre obyvateľov sídlisk.